Ako začať? Prvé je vlastne odpovedať si úprimne na to, prečo nejakú komunitu chceš a prečo ju potrebuješ, prečo si ju chceš vybudovať. Vybudovať komunitu vyžaduje nejaké úsilie a je dôležité byť si istá v tom, prečo to chceš a koľko energie chceš do budovania komunity vložiť. A aké sú kľúčové prvky tej silnej komunity? No, každá komunita je vlastne skupina ľudí, ktorí sa rozhodli pomáhať si. Čiže kľúčová prvka každej komunity sú ľudia. Aha. A vlastne ja tak hovorím, že keď chceme založiť komunitu, najdôležitejšie je hovoriť s ostatnými ľuďmi, prečo si ju chceme založiť, aké sú tie hodnoty, aké budú naše ciele, aký je ten náš zámer. A ja hovorím, že vlastne každý líder komunity automaticky úplne prirodzene k sebe pritiahne ostatných ľudí, ktorí majú spoločný zámer a ktorí chcú tú komunitu spolu s ním budovať. A ako si udržať alebo posilniť ten vzťah k tej komunite, aby bol vzájomne podporný a